Takže čaute guys, vítajte v ďalšom videu. Dneska si ideme zahrať Ranked Reloady. Máme tu mapu Oasis. Keď vidíte, tak mám už champion, takže tam budú celkom dobrí hráči, ale dúfam, že vám vím. Bolo by sa ma celé, takže dúfam, že toto video užijete. Keď áno, nezabudnite samozrejme like a odber so zvančekom. A my sa vidíme v hre. Ok guys, takže sme v hre. Máme tu mapu Oasis a padol by som asi do Adobes. Tejto názvy v tejto mape písal týpek, čo má si autizmus, že 5. stupňa. Takže keď vám bude trochu prísť vo videu, že hovorím tak trochu čudne, tak mám trošku nachladnutý, ale to je nič, takže to neriešte proste. V tomto videu, ako som hovoril, by som chcel dať teda win. Ani sa mi to podarí. Tak čo som spravil, ja som ho vedel byť za ten win. A, strel sa, idem. Chcel aspoň nejaké shieldy, no. Kde sú tí typci, kamo? Aha. Už mám odpoveď. Okej, tak... ja nemám už ťažko, som zabudol. Ty keď si on kempia, kamo? Čo bol za jeho kopu v hrode. Je ten typek tu niekde pristal v tej vode. Okej, tak... Nekam bola tu... Kde ma trafí! Som tak vedel, kamo, si tí typci, už keď ste v elite a vyššie, tak už typci vás tu vždycky, kamo, trafia voze. Už nie je taká šantva, že musia vás, keby typek bol tam, vás strela sa netrafí, ale inak sa typci... Teď som tu videl lamu, ale... je dobré na lamu padať, lebo s nej nepadajú žiadne guny, takže... Veľa matra, veľa healov, strašne veľa movementu, ale... že absolútne žiadna talent. Airdropy sa spawnuli, takže... idem. Čo? Čo bude vyberať? Ó, ty kokos, dobré. A zoberám, no? A toto všetko. Mega upgradenutý loot, hodí sa. A týpek. Dobre. Ako ma trafil? No, ale videl ma nikam nemohol vidieť, kamo. Nie, teraz nechápem, ako ma trafil. Tak je to lama. Ja viem, že super, že na ňu nemá padať, ale teraz už že na nedoletím. Takže len jednu časku, takže...
Pozrite. A skoro full matro. Grappleru healy. No do keľu, ja neviem, ja som ho nemal bestrieť. Si hodím pušť. A, ty to máš stará memilka. Si doberám, radšej. O, hammer není zle, ale protože taky já ho moc nemusím brát, po pravdě. To som strašne mamutku, mám strašne mamutku rád, ale... To je handgun, no... Pozvaň nebrát. Oooo... Crack. Prečo mi to pripomínal Captain Rock, taký Shadow Midas. To vyzerala, to bola tá týmka, tá Míša, ako sa volá. A pištolka, nekeď. Hunting gun, nice. Čo je to za dobrý loot? Ako dobrý, no. Zoberám šoky. Je pošľať. Ako padá tá huntinga? Teraz huntingov skoro vôbec nehrávam, lebo ja úplne... Väčšinou to hrám s tým kamarátom, tým Markom, ale ja mu väčšinou ho i furt dávam a preto s ňou nehrám. To mi nejdeš tak páda po bráne. Minikance. Poď to ich zobrať. Okej. No to je real typek. Som hodil trochu viac healov, lebo čo dostanem do zóny. Vidíte tá super díka. Medkit, hoď sa. Doppler. Ok, to 5K, hodí sa, to je very good.
Kámo, ten typek má nejakú mytiku, a neviem teraz čo je to. Takže on úplne zautočil sa mytiku, ale... Čiže nejaká tam focus rifle, alebo... Ale sú tie pištolky, aha, kam tie sú mega dobré. Ja som mám pocit, že sú také tie double pištolky. Ok, on je skočil tretí, pamätaj, celkom dobre. Preto video by to bolo stačí aj sa. Čau.